všetci pod ruke dáme, tak aspoň chvíľu, že sa všetci poskladáme, každý aspoň trošku a slušne sa zachováme, tam možno potom uvidí sa, či na to máme, či aspoň chvíľu. Ďakujeme veľmi pekne, vitajte. Ďalšie je stará, jak vždy. Je to zvykom, zase nás tlačia nejaké privysoké finančné sankcie, ak by sme náhodou odmietli komunikovať s vami, s publikom, čo požaduje náš management z Bratislavy. Ale dneska by som si to asi neodpustil ani ja. Správame mu radosť, je to trápne, ja viem, ale krátke. Vyzerá to tak, aha. Paráda, máme to za sebou, ja vám veľmi pekne ďakujem. Teraz už si môžeme robiť, čo len chceme, hneď po tom, čo odpočítam. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, kuca, paca, kuca, kuca, paca, kuca, paca, kuca, paca, paca, kuca, paca, kuca, paca, paca, kuca, kuca, paca, kuca, paca, paca, kuca, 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 si rohlík
knihu v parku. Očica ti stekala po ruke, ale si sa tak smiala, len si sa smiala. Vietor ti zavial do vlasov, najanežnou grimasou som ti naznačil, že by som ti splnil úplne všetko na tom svete, čo by si si prijala, čo by si si prijala. Prepáč mi, Kristína, vypadla mi zúsena, so šúvačkou asi musí si ostrihať vlasy. Prepáč mi, Kristína, vytiekla mi zúsena, polepila ti vlasy. Môžete kľudne hneď tlieskať, aj minulý víkend sme hrali, všetci hneď tlieskajú, výborne veselovať, výborne. Však aho tu. Prepáč mi, Kristína, vypadla mi zúslina, so žuvačkou asi musí si ostrihať vlasy, vlasy. Prepáč mi, vytiekla mi z úst, polepila ti vlasy, tak budeš symbolom krásy. Prepáč mi, Kristína, vypadla mi zúslina, so šuvačkou asi musíš si ostrihať vlasy. Prepáč mi, veľmi pekne, dík. No aby sme sa povedali my z intelektuálneho rožku, tak si zahráme. Majú skončenú strednú odbornú školu. Vraveli mi rodičia, že pomôžu nám s bytom, lenže máme smolu, že boli tiež pritom. Keď pán triedny profesor prišiel k nám na kávu a oznámil rodičom toto smutnú správu. A ja v triedickej hodine kolektív ma hlačí, že sa síce snažím, ale to nestačí. Keď budú na mňa vybíjať toto ich nároky, tak ja im tu zostanem ešte 10 roky. Tam im prepad Zuzan, že už nie sme spolu, že už nemám času pozvať ťa na kolu. Lebo v Novej Slovenke zás psycholog písal, a ja som v Novej Slovenke zás na článok čítal, že vraj mladí ľudia podliehajú stresu,
že mu chodí veľa listov na adresu, no nechcel nám prezradiť, čo mu mladí ľudia píšu, ale že raz Slovenke to istotne napíšu. Ľudia, tichová hudba, tichová hudba, mali ľudia. Hey! Krásne ste nás prijali, tak ešte jednu vám zahráme. Vážna vec, triedený odpad. Milý festival, aby to z našej strany malo aspoň kus spoločenskú úroveň. Zabudli sme sa predstaviť, tak to urobíme teraz. Naša skupina sa volá Chikiliki Tua.
veľmi pekne. Ďakujeme vám, zlatí ste. Reggae máte radi? Som si myslel, lebo z hora ste v takej dosť reggae kombinácii farebnej. Vyoblikaní, aj dredik tu a tam. Aj my máme radi reggae. Ďakujeme. Bude nasledovať úplne skladba, ktorá je z tých úplne, úplne najstarších a je to z roku 96, keď tuto kolegovia hrali vtedy akurát hokej za ZPA Prešov a ja som ich draftoval do Drevony Prešov. Tak vtedy vznikala takáto hudba v našom krajskom meste Prešov. Aha, tu. Thank you.
Ďakujeme.
šťastiu mi už veľa netreba. A za svoj život zaplatil som DPH. Tu som aj vybral, tu som sa mi dal. Tu som si vykožil z jednej dúskavy. Odovzdal som spoločnosti to, čo bolo treba. A dobrá je treba. Čo so životom robiť asi, keď silný jedinec tvorí iba súčasť masy. Aspoň som tesne so súdom zmierený a nebudem viacej presadzovať smeny. Už som si zvykol, že o siedmej idú správy a mne to stačí, veď vysielajú z Bratislavy. Mne to stačí, veď vysielajú z Bratislavy. Mne to stačí, veď vysielajú. Srdečné pozdravy do Lučenca. Práve.
Ďakujeme, pozdravujeme na Oru, ahoj. Ďakujem ti, Sozan, za zakúpenie voza, za krásne chvíle, za pohodu. Aj líru sme vyhrali, aj sály vypredali. Splnil som do bodky dohodu. Som výborne vie. Čakáha. Milý festival, ďakujeme veľmi pekne, vám zahráme ešte asi dve skladby. A teraz je čas na to, aby sme dali posolstvo, tak si to krásne užite. Kto by veľmi, veľmi chcel podporiť našu skupinu, tak po koncerte na tejto strane, z vašej pravej strany, rovno pri plote stojí človek, volá sa Edo a má všetky výrobky, ktoré kedy v živote naše jednotné rolnícke družstvo vytvorilo. My sme Čikliky tu a užite si víkend. Ahoj, nazdar! Tak s Bohom ostávajte, len v dobrom spomínajte. Za chvíľu mi to letí na Havaj. Kamaráti buďte, no dlhy si platte. Z letiska zdraví Kamil, Peteraj.
Ďakujeme veľmi, veľmi pekne, díky moc. Ďakujeme. Na stanici autobusu, autobusu mojej duše. Čakám rozhnedú dobu, osud však prináša svoju a spustí mu detne duše. Neuniknem asi nikam a tak nikam neunikám, pred osudom nemám šance. Veľký cigán v bielom tričku ponúkne mi borovičku a tancuje rituálne tance.
Ďakujeme, zlatí ste. My by sme sa s vami rozlúčili rádi nasledujúcou, ktorá ide tak. Bude to asi zvláštna otázka takto po ránu. Si chcete zaspievať s nami dáčo hneď tak na hneď tak skoro? Dobre. V tom prípade vám chcem oznámiť, že máte veľké šťastie, že sa dnes môžete stretnúť s jedným z najväčších odborníkov na hudobný vkus toho, ktorého publika. Ja na vás teraz pozriem, zhodnotím, čo máte radi a vyrobím kompromis. OK. Musím sa priznať, mám už aj nejaké modely, ktoré fungujú a tu si myslím, že osvedčený nesklame. Toto budeme milovať všetci bez ohľadu na pohlavie, vek a neviem čo všetko. Thank you.
zvukov jedine týto význam má. Ďakujeme Čikilikito a vidíme sa za 5 minút pri tom plote tu na. Ahoj!